Hovorí sa, že kanalizácia pochováva ambície starostov našich obcí a poriadne preverí súdržnosť ľudí v dedinách. Aj preto sa mnohí do toho nehrnú. Sú to krásne vízie moderných dedín nových čias, ale vedie k nim naozaj prašná cesta. Práce trvajú dlhé mesiace, občania majú problémy s parkovaním, s prachom, blatom, hľukom, robotníkmi v dedine. Aj tým najmieru milovnejším začne počase vadiť všeličo. Áno, výsledkom bude komplexná dedina, vlastniaca všetky potrebné siete, aby aj naše deti mali pitnú vodu. Ale národ je už raz taký. Keď žijeme v prítomnosti, ťažko sa nám obetuje pohodlie pre budúcnosť. Aj preto patrí obdiv, a to nie len náš, všetkým starostom a primátorom, ktorí sa do týchto prác s vervou púšťajú. Aj Miloš Rybár, veľmi aktívny starosta Bánova, bol minulý týždeň trochu unavený. Rozprávali sme sa na tému kanalizácie. Pán starosta, veľmi rýchlo ubehli tie prvé mesiace tohto nového roka. Aj tu v Bánove? Áno, tak v Bánove si myslím, že mimoriadne, ako keby tak dvakrát rýchlejšie ten čas uniká. Z dôvodu aj toho, že vlastne u nás realizujeme tú jednu z najväčších investícií, ako sme v našej obci realizovali a teda aktuálne realizujeme, a tým je vlastne naša kanalizácia. Takže naozaj ten čas, okrem toho bežného, každodenného, pracovného života, ktorý vykonávame, tak samozrejme realizujeme aj tento najväčší europrojekt, plus samozrejme nejaké už aj podujatia, ktoré boli od začiatku toho kalendárneho roka. Tak myslím, že mne osobne, ale určite aj tu na všetkým ostatným, keď sa rozprávame, tak ten čas naozaj neúprostne veľmi rýchlo uteká. Je to obrovská investícia, ktorá má hodnotu 10 miliónov, dá sa povedať 10,1 milióna, s tým teda, že vlastne žiadosť o nenávratný finančný príspevok bola podpísaná vo výške 9,1 milióna, tým pádom vlastne rozdiel 1 milión eur, na čo si vlastne obec zobrala úver, aby sme to teda dokázali spolufinancovať. V tej výške 1 milióna je zahrnutá 5% spoluúčasť plus vlastne ten rozdiel, ktorý doplácame na základe toho verejného obstarávania. Starosta obce má každý utorok kontrolný deň. To už podľa vlastných skúseností zistil, že vtedy v úrade nič iné nestíha. Pritom práce zostali aj tu pri stoloch, ba aj vďaka vládnym rozhodnutiam pribúdajú stále nové. Zamestnanci úradu sa teda rozhodne nenudia. Každý týždeň je kontrolný deň, konkrétne v útorok mávame. Tento kontrolný deň trvá niekoľko hodín, napríklad posledný kontrolný deň, ktorý som mal, tak trval akurát neuveriteľných možno že 5 hodín. Takže ledva sme to stihli, povedzme, že do západu slnka, aby sme teraz stihli obiehať všetky tieto veci. Prebieha to asi takým štýlom, že vlastne súčasťou tohto kontrolného dňa je taký do takých dvoch častí rozdelený. Prvá časť je vlastne v zasadačke, riešime také administratívne veci, možno že technické veci, ktoré sa vlastne od stola si musíme podať aj v rámci samozrejme nahliadnúť do projektu, projektovej dokumentácie. A zase tá druhá polovica toho dňa alebo toho stretnutia vyzerá tak, že ideme do exteriéru, teda von, a jednoducho pozeráme sa vlastne na stavbu tak, ako vlastne prebieha v skutočnosti. Začali už aj problémy a sťažnosti? To je tak vo všetkých obciach. Tak samozrejme, bez toho by to nešlo, nakoľko je to projekt, ktorý sa realizuje v 80% časti obce. Čiže nie je to povedzme, že nejaký úsek, ktorý iba rekonštruujeme alebo opravujeme, ale je to naozaj budovanie v týchto 80% časti obce. No a s tým samozrejme, nakoľko to je projekt, ktorý sa realizuje pred každou jednou nehnuteľnosťou, tak určite samozrejme sú s tým spojené aj rôzne problémy a komplikácie. Možno, že sú to niekedy, niektorým sa zdá, že sú to také banálnejšie, ako napríklad, či už možno, že nejaká prašnosť, alebo blato, alebo voda, alebo možno, že hľuk. Tak samozrejme, okrem takýchto vecí určite riešime aj oveľa dôležitejšie, kedy napríklad je tam nejaká technická prekážka, kedy zistíme, že povedzme, že v tom výkope sa nachádza plyn, hej, a zameraný bol niekde inde. Aj takéto veci sme mali, alebo samotná voda, vodovod tam išiel, že bol naznačený o 5 metrov ďalej, povedzme, alebo o 3 metre, hej, a nachádzal sa priamo, povedzme, že v tejto rie. Takže tedy niekedy hneď musíme zasahovať a operáciu
operatívne riešiť, že akým spôsobom by sa to dalo samozrejme v medziach tak, aby to bolo aj v zmysle projektovej dokumentácie, aj možno nejakých ochranných pásiem, ostatné infraštruktúry, ktoré tu na vlastne v obci máme. Na jednej strane vďaka Bohu, že dá sa povedať, že všetka tá sieť, ktorá je pre obyvateľstva potrebná, okrem kanalizácie v obci máme, vrátane teda aj povedzme, že optické siete, káblových rozvodov, obecnej televízie, vodovod, plyn, tak teraz sa vlastne realizuje tento kanál. No a čo som povedal, že to je tak ako na jednej strane, že fajn, na druhej strane akurát pri budovaní tejto kanalizácie všetky už tie siete sú uložené a práve táto najväčšia sieť, ktorá sa buduje, tak práve akurát tá by sa mala ako keby možno že nejakým spôsobom vyhýbať týmto nejakým sieťam. Takže áno, určite je to na, dá sa povedať, dennodennej komunikácii s občanmi, kedy sú nejaké problémy. Samozrejme, tie problémy nie sú všade rovnaké, sú individuálne. Každá jedna nehnuteľnosť, každá jedna domácnosť, aj to riešime samozrejme. A takisto aj samozrejme problémy aj na samotnej stavbe v rámci toho projektu sú. Ja si ešte pamätám na ten úplný začiatok. Bola som pri tom, keď sa niekoľko starostov okolitých obcí vyjadrilo, že ťa obdivujú, že ideš do toho, pretože je to naozaj veľmi, veľmi ťažké. Ťažká skúška starostovania. Mm-hmm. A čo by si teraz ty odkázal tým, ktorí treba zváhajú, či vôbec sa pustiť do takejto obrovskej veci? Tak samozrejme, tá prvotná nejaká eufória, keď človek dostane ten projekt, tak je určite veľký, hej, lebo myslím si, že tento projekt patrí do 21. storočia jednoducho a mala by to mať už každá samospráva, každá obec, kde teda ľudia teda bývajú a existujú. Určite samozrejme to pohodlie je na nezaplateniu. No horšie je presne to, že tá samotná realizácia alebo dopracovať sa k tomu výsledku je naozaj veľmi ťažké. Čo by som možno odporúčal týmto mojim kolegom, je naozaj veľká dávka trpezlivosti, určite, pretože naozaj niektoré tie dni sú naozaj ťažké, sú náročné. Je to samozrejme už niekedy, dá sa povedať, že človek má už toho plné zuby, ale nemôžem si len tak, neviem, vypnúť telefón, lebo vždycky sa môže niečo stať, ako sme spomínali, či už o tých domácnostiach alebo o tom samotnom projekte. Veľakrát sa aj stalo, že napríklad nejaká tá sieť, infraštruktúra bola porušená, hej, muselo zase prísť k odstávke alebo uzávere, či už plynu alebo k odstávke vody. Tak jednoducho to boli zase nespočetné množstvo telefonátov od občanov, že teda práve prečo je alebo za akých okolností bola teda táto infraštruktúra teda prerušená, takže určitá veľká dávka tej trpezlivosti. No a samozrejme potom takisto aj pevné nervy a určite ako s odhodlaním ísť do toho, pretože zase keby sme chceli mať také nejaké pohodlie a nič nerobenie, tak by sme ani nič nedokázali. Určite samozrejme dá sa povedať, že zadarmo alebo ľahko to nie je určite realizovať takýto projekt, ako som aj spomínal na začiatku, že nerealizujeme povedzme, že len na nejakom určitom mieste, ale je to vlastne v celej obci. A tým, ako čo sa týka konkrétne nášho projektu, my sme už máme prvú etapu 12 rokov zrealizované, to je nejakých 20% obce a my teraz vlastne realizujeme 80% vlastne obce, zvyšnú časť odkanalizovania. Takže. Spomínal si, že idete podľa plánu, takže kedy by sa malo byť celé ukončené? Takže celé by to malo byť ukončené v október 2023, takže v októbri tohoto roku. Takže máme čo robiť, aby sme to teraz samozrejme postíhali, ale presne ako si poznamenala, tak zatiaľ ideme podľa plánu. Západoslovenská vodárenská spoločnosť oznamuje občanom, že z vodovodov na vodovodnom potrubí je odstávka vody na uliciach Štúrova, Malinovského a Dajovského až do odstránenia prúdu. Z tohto dôvodu je na ulici Malinovského pri pekárni pristavená cisterna s pitnou vodou pre občanov. Samozrejme, život sa točí aj okolo iných vecí, nielen okolo výkopových prác. Bánov žije kultúrou na všetkých frontoch. Plánov majú aj na tento rok veľa. Pozdravujte. Raz, dva. Ranec a potom sa rozlúčime aj ešte pekné hošenky a vidíme sa. Dúfam, že na letnom tábore a na rozprávkovej noci. Dobre? S
skúsme aj nejaké dobré, pekné veci povedať. Plesová sezóna bola? Samozrejme, v našej obci som rád teda, že tá kultúra je zachovaná, teda beží nám, takže mali sme aj plesovú sezónu. V rámci teda plesovej sezóny som rád, že sa nám podarilo zorganizovať aj obecný bánovský ples. Takže myslím si, že bol veľmi úspešný, naozaj do, dá sa povedať, že skorých ranných hodín sme sa zabávali, takže som naozaj veľmi rád, že hostia prijali pozvanie a teda, že sme sa mohli aj takýmto spôsobom zabaviť aj na obecnom plese. No a samozrejme, okrem týchto plesov sme mali aj veľmi takú príjemnú akciu s detičkami, bol to karneval pre deti. Naozaj detičky si pripravili masky, mali sme také dva typy týchto masiek. Jedné masky boli také, ktoré boli ručne vyrábané a naozaj krásne boli, so svojimi rodičmi alebo starými rodičmi si dali na tom aj veľmi pekne záležať. A taká druhá kategória boli masky, ktoré boli teda kupované, že nemali s tým až takú starosť, ale naozaj boli veľmi pekné. Myslím, že detičky sa tu zabavili, boli pripravené pre nich hry, súťaže a v rámci tohoto tejto akcie obecného karnevalu pre detičky bola aj súťaž ochutnávke o najlepšiu domácu šišku, takže či už rodičia alebo starí rodičia týchto detičiek mohli priniesť tieto vzorky, myslím, že to bolo počte 5 kusov a mali sme takto nejaký záujem, co bola vytvorená porota, vybrala sa vlastne tá najchutnejšia šiška, takže bolo také krásne piatkové jedno popoludne, kedy si vlastne detičky sa mohli takýmto spôsobom vyšantiť a byť vlastne spolu aj mimo či už tej škôlky alebo s tými známymi, ktorými sa stretávajú a prežili si myslím, že takýto nádherný deň. Takže v rámci ešte tej kultúry by som povedal takisto aj naši divadelníci. Som rád, že začnú byť takisto taký aktívnejší a budúci týždeň usporiadajú takú akciu, taký nábor nových divadelníkov do tých svojich radov. Áno, takže v rámci samozrejme aj tých kultúrnych podujatí alebo teda samotného kultúrneho domu, tak máme tu aj knižnicu, ktorá je takisto aktívna okrem tým toho, že teda ponúka našim spoluobčanom teda knihy, snaží sa teda aj, dá sa povedať, takú revitalizáciu alebo aj obnovu tým, že sa vlastne aj nové knihy teda nakupujú, tak organizuje teda aj rôzne výstavy, takže bola u nás, teda prebieha v našej knižnici aj výstava, kde takisto aj návštevníci si ju môžu pozrieť a takisto v mesiaci február sme mali veľmi pekné podujatie, bol to Hviezdoslavov Kubín, kde vlastne prebiehalo žiacke kolo našich žiakov zo základnej školy, či už to bolo teda prvý stupeň alebo druhý stupeň prednese poézie a prózy, tak takisto obecná knižnica organizovala spolu so základnou školou, s materskou školou túto akciu a vlastne z nej potom tí úspešní boli odoslaní ďalej na okresné kolo. Tak samozrejme, okrem rozbehnutých projektov a vecí, ktoré teda máme a snažíme sa dokončiť, tak veľa, dá sa povedať, že veľa tých možností aj vzhľadom na túto finančnú situáciu, ktorá je, tak myslím si, že nie je, ale napriek tomu všetkému, alebo dá sa povedať, že je taká obmedzená, ale napriek tomu všetkému by sme sa radi pustili do niektorých vecí, tak ako som spomínal, tak v našej obci raz prebieha kanalizácia. V minulej reportáži som vás informoval, teda, že sme dostali ďalší europrojekt a to je výstavba nového denného stacionára pre našich starších spoluobčanov. Tu nám prebieha momentálne verejné obstarávanie na zhotoviteľa tejto stavby, takže ako náhle toto verejné obstarávanie bude uzatvorené a vzíde z nej víťazný uchádzač, tak samozrejme toto pôjde na kontrolu, na riadiaci orgán a potom by sme mali pristúpiť k zmluve o dielu a teda mali by sme realizovať tento ďalší europrojekt. No a samozrejme chceme využiť aj aktuálnu výzvu, ktorá je zverejnená, to je z plánu obnovy na rekonštrukciu budov. Tu nám máme v pláne máme dve budovy, ktoré by sme chceli zrekonštruovať a to je budova obecnej telocvične a budova obecného kina. Takže okrem nejaké možno zateplovačky, zníženia energetickej náročnosti, možno už aj aktuálnejšej témy výstavby a vybudovanie fotovoltaiky, tak jednoducho jednu z týchto budov by sme chceli podať ako projekt. No a takisto ešte by sme chceli využiť fond na podporu športu, kde by sme takisto chceli trošku zrevitalizovať naše tréningové a hlavné hracie ihrisko
futbalové, takže tu by sme chceli vybudovať nový závlahový systém, nové osvetlenie, osvetlenie tenisových kurtov a prípadne, ak by sme sa do toho rozpočtu zmestili, lebo je to takisto limitované, tak možno, že by sme ešte pristúpili aj k výmene oplotenia a výmenu chodníkov, ktoré sú okolo hlavného štadióna. Tak samozrejme to boli investičné akcie a čo sa týka nejakých aj kultúrnych spoločenských podujatí, tak samozrejme naše kultúrne stredisko pripravuje aj kultúrne podujatia, takže okrem možno tých tradičných, už keď aj po tej Veľkej noci nás bude určite čakať predvečer 1. mája, pripravujeme Dni obce, ktoré by mali byť 17. júna, pripravujeme detský denný letný tábor, rozprávkovú noc pre deti, viem takisto, že aj obecné kultúrne stredisko aj v spolupráci s Farským úradom tu takisto pripravovať podujatie pre detičky počas letných prázdnin. Takisto potom počas toho leta viem, že budú pripravené aj rôzne open air disco, také party aj pre našich mladých. Tam plánujeme aj návštevu našej družobnej obce Bánov na Morave, ktorá by mala byť tento rok 54. výročie. My sme mali vlastne oslaviť nášho spoločného družobného stretnutia oboch týchto obcí. Takže želal by som si hlavne úspešne dokončenie tých našich projektov, aby teda naozaj už keď to teda realizujeme a sú obmedzenia, či už na našej možno že nejakej strane a hlavne na strane našich občanov, ktorí niektorí trpezlivo to znášajú, niektorí samozrejme o niečo menej, ale jednoducho, aby sme to úspešne dokončili, aby to, čo vlastne realizujeme pre tých občanov, tak malo aj ten zmysel a malo aj tú využiteľnosť v plnom rozsahu. No a samozrejme dúfam, že každý to prežijeme v pevnom zdraví. Obyvateľom tejto krásnej dedinky želáme veľa trpezlivosti, ich starostovi odhodlanie a energiu, aby si vysoké pracovné tempo udržali ešte dlhé mesiace až do konca kanalizačných prác.